Drahý brat, drahá sestra, nech je na tebe teraz milosť a pokoj. Zhlboka sa nadýchni a vnímaj, ako vzduch zaplňa tvoju hruď a prináša milujúcu prítomnosť Pána práve v tomto okamihu. Dnes ti ponúkam jedinečný zážitok rannej modlitby, pozvanie ponoriť sa do radostného ruženca s meditáciami, ktorý znovu zažehne tvojho ducha. Spoločne kráčame na tejto ceste viery a oddanosti a chcem, aby si pocítila, ako ťa každý nádych približuje k vnútornej pokoji, po ktorom tak túžiš. Už si sa niekedy zamyslel, ako niekoľko minút ticha dokáže zmeniť celý tvoj deň. Predstav si, že odhaľuješ tajomstvo, ktoré mnohí prehliadajú. Silu radostného ruženca s meditáciami už skoro ráno. Pocíť spolupatričnosť, keď zistíš, že nie si sám sama. Je tu komunita veriacich, ktorí túžia po rovnaké pokoji ako ty. Priprav sa vstúpiť do priestoru duchovného prijatia, kde každé slovo a každá modlitba znejú s jasným zmyslom. A čo keby som ti povedala, že táto jednoduchá rutina môže odhaliť cestu k hlbokému zmiereniu s Božím srdcom? Namiesto toho, aby si deň začal a uviaznutý a v starostiach, môžeš kráčať s ľahkosťou. Na nebesiach sa anjeli tešia, keď sa naše duše obrátia k nemu vďakou. V nasledujúcich chvíľach preskúmame rituál, ktorý presahuje každodennú rutinu a stáva sa mostom medzi obyčajným a posvätným. Predstav si, ako sa pokoj rozlieva do každej tkaniny tvojho bytia, zatiaľ čo žiješ v uponáhľanom svete. Minúty pokoja s meditáciami môžu byť tvojim oázou na púšti každodenných úzkostí. Očakávanie požehnaného dňa sa usadí a nádej rozkvitne, keď si uvedomíš, že v jednoduchom akte modlitby nachádzame duchovnú istotu. Zhlboka sa ešte raz nadýchni a priprav svoje srdce. Už v prvých sekundách si všimneš jemnú zmenu. Rytmus tvojich myšlienok sa spomalí, myseľ nájde jasnosť a duša oddych. Pri každom zdravas Mária sme pozvaní rozjímať nad tajomstvami lásky, súcitu a vykúpenia. Tento radostný ruženec s meditáciami nie je iba mantra, ale hlboký dialog s tým, kto pozná naše najhlbšie bolesti. Sľub, že dnes večer zaspíš v pokoji, už klíči v tvojom vnútri. Modlíme sa spolu, Pane, Stvoriteľ všetkého. Natiahni svoju ruku nad nás pri tomto novom úsvite. Nech božské svetlo rozptýli tmu úzkosti a nech každá meditácia posilní našu vieru. Amen. Keď sa k tebe prihovárame, cítime teplo tvojej prítomnosti, ktoré obklopuje celé naše bytie. Táto modlitba nás vedie k ešte hlbšej intimite s Otcom a otvára priestor prijatiu milosti a milosrdenstva, ktoré obnovujú ducha. Zhlboka sa nadýchni a nech každé slovo znie vo vnútri teba. Otče, dôverujem ti. V každom úderi srdca nachádzam nežnú starostlivosť Tvorcu, ktorý nás prijíma bez výhrad. Ranný ruženec s meditáciami sa stáva spevom nádeje, ktorý odhaľuje, že nekráčame sami. V chvíľach slabosti povstávame, v neistote nachádzame útechu. Nech tento posvätný dialog nasíti tvoju túžbu po spolupatričnosti a božskej láske si súčasťou väčšieho príbehu, ktorý láska Krista píše naprieč storočiami. Pri každom zdravás Mária staviame mosty viery a vzájomného budovania. Nech ťa obalí viera generácií, ktoré v radostnom ruženci s meditáciami našli bezpečné útočisko. Sme spolu, spoločenstvo veriacich, spojení túžbou zažiť minúty pokoja s radostným ružencom a stávať základy nádeje pre každý krok dňa. Zostaň až do konca a objav, ako tento jednoduchý scenár môže zmeniť nielen tvoje rána, ale celý priebeh tvojho osobného príbehu. Naučíš sa používať duchovné spúšťače, ktoré liečia emocionálnu bolesť, predvídať požehnania a oslobodiť sa od okov minulosti. Bude to malý duchovný zvrat v každom kútiku tvojho srdca. Zostaň so mnou a dovol si prežiť riešenie, ktoré Boh pripravil pre tvoju dušu. Dnes sa znovu obnovuje milosrdenstvo a pri každom zdravás, Mária, pocítiš nádheru božskej lásky. Dnes sa znovu obnovuje milosrdenstvo v tebe, prinášajúc útechu, duchovnú istotu a presvedčenie, že nič neunikne Božej starostlivosti. Tento refrén usmerňuje naše kroky, udáva rytmus nádeje a posilňuje ducha. Zhlboka sa nadýchni
V mysli potichu vyslov túto kotvu a nech sa stane tvojou vnútornou piesňou počas celého dňa. Sú ešte tajomstvá odhaľované v priebehu tohto rituálu, ktoré môžu prekvapiť tvoje srdce. Budeš vedený a nečakanými zjaveniami, tajomstvami, ktoré osvetľujú cestu duše. Priprav sa prežiť devocionálny zážitok, ktorý presahuje tradičné rámce a otvára dvere tomu, aby si svedčil o malých duchovných víťazstvách pri každom zdravas, Mária. Sľub pokoja sa pri našom postupe prehlbuje a nádej rastie pred tvojou dušou žiadostivou po pokoji. Zhlboka sa nadýchni, zavri oči na okamih a vnímaj semienka premeny, ktoré sme práve zasadili. Čoskoro začneme ďalší blok, v ktorom oslávime chvály a pripravíme sa na spoveď a prekonanie prekážok. Ale teraz poďakuj Bohu za tento moment spoločného spojenia. Podrž toto priateľské ticho niekoľko sekúnd a cíť, ako v tvojej hrudi bije sila viery. Keď budeš pripravený daj mi vedieť, aby sme mohli pokračovať. Zhlboka sa nadýchnite a nech sa ticho, ktoré obklopuje vaše srdce, premení na chválu. Pocíťte, ako jemné údery vašej hrude odzrkadľujú spev anjelov, keď vystierate svoj vnútorný hlas k Pánovi. Odevzdajte sa tomuto okamihu uctievania a uvedomte si, že každý výdych je obetou vďaky za dar života. Predstavte si duchovnú kadidelnicu vznášajúcu sa z vašich pier, nesúcu každé slovo lásky a úcty k vyšinám. Nech radosť z oslavovania Boha naplní celé vaše bytosti, rozpúšťajúc tieň strachu alebo neistoty. V tejto chvíli objavte ľahkosť, ktorá vzniká, keď oslavujete Najvyššieho celým svojím bytím. Predstavte si každú notu chvály ako lúč svetla, ktorý osvetľuje vaše vnútro a vytvára priestor pre rozkvitnutie pokoja. V duchu spoločenstva si spomente na svojich bratov a sestry roztrúsených po celom svete, ktorí v tomto istom okamihu tiež vzdávajú ranné modlitby. Nie ste sami, ste súčasťou živého tela viery, ktoré znie v jednote, vyhlasujúc dobro a vernosť Stvoriteľovi. Každý úder vášho srdca sa zladí s tisíckami ďalších úderov, vytvárajúc symfóniu chvály, ktorá prekračuje hranice a objíma celé stvorenie. Nech vás obklopí táto neviditeľná sieť božskej lásky, ktorá presahuje kultúrne aj jazykové bariéry. Dovoľte, aby toto uvedomenie spolupatričnosti posilnilo vašu dôveru v otcovskú starostlivosť a inšpirovalo vás otvoriť svoje srdce úprimne. Keď si uvedomíte toto spojenie, uznajte, že vaše modlitby rezonujú ďaleko za hranicami vášho vlastného života a dosahujú tých, ktorí potrebujú útechu a nádej v tomto zložitom svete. Teraz, v hĺbke tohto intimného stretnutia s Pánom, obráťte svoj pohľad dovnútra a preskúmajte svoje srdce s úprimnosťou a odvahou. Uznajte svoje chyby, starosti, ktoré vás sužujú a chvíle, kedy ste sa vzdialili od cesty pravdy. Nebojte sa priblížiť k tomu, čo si žiada uzdravenie. Sám nebeský Otec túži obnoviť každý aspekt vášho života. Vyznajte v tichu alebo nahlas myšlienky, ktoré vás zraňujú vinou, nerozvážne slova a činy, ktoré vás vzdialili od hlbokej pokoja. Ponúknite každý záchvev pochybností, každú skrytú ranu a každé horké cítenie ako dar dôvery, odovzdávajúc všetko spravodlivému a milosrdnému sudcovi. Dovoľte, aby svetlo Krista preniklo do každej tmavej komnaty vašej duše, zrušilo emocionálne kotvy, ktoré vás viažú na minulosť a otvorilo priestor pre vnútornú obnovu. Pocíte, ako sa s každým úprimným vyznaním rozplýva záťaž a božské uľavenie rozširuje vašu hruď, aby prijala hojné milosti. Obráťte svoje slová k milujúcemu Otcovi a proste o odpustenie za každý čin, ktorý neodrážal Kristov charakter. Vyznajte nám, Pane, uznávam svoje pochybenia, prejavujem svoju kajúcnosť a prosím ťa o milosrdenstvo. Odpusť mi tam, kde som zlyhal milovať blížneho, v šepotoch nevďačnosti a v myšlienkach sebaľútosti. Obnov moje srdce a veď moje kroky podľa Tvojej vôle. Zmocni ma žiť v svetosti a láske podľa Tvojich večných zámerov. Pocíťte v najhlbšej časti svojej bytosti jemné preniknutie tejto modlitby ako Vánok, ktorý čistí a obnovuje. Dovoľte si precítiť hlboké potešenie, ktoré vyviera z milosrdného náručia Otca, vedomí si, že jeho ruky sú pripravené vás povzniesť v každej situácii. Predstavte si teraz pokojné svetlo zostupujúce z výšin a obklopujúce vaše telo nekonečnou nehou.
Každá čiastočka tohto svetla predstavuje milosť vylievanú na váš život, rozpúšťajúcu napätie z minulosti a prinášajúcu nový závan sviežosti do prítomnosti. Vizualizujte si, ako tento jas prechádza vašimi plecami, pažami a rukami, dotýkajúci sa vašich najintimnejších pocitov a nežne kúpajúci emocionálne rany v súcite Božej lásky. Keď sa obrátite k jednotlivým korunkám radostného ruženca, dovoľte tomuto svetlu zosilnieť, obnovujúc vašu silu, naplňajúc nádeje a oživujúc túžbu žiť každý deň v spoločenstve s Najvyšším. Nech sa táto zmyslová skúsenosť zmení na duchovnú istotu, ktorá vás bude sprevádzať počas celého dňa. Pamätajte, že Pánovo milosrdenstvo sa vo vašom živote obnovuje každý deň. Nech táto veta znie vo vašom vnútri ako neustály refrén. Milosrdenstvo sa dnes obnovuje. Keď tento vnútorný spev opakujete, všimnite si, ako váš duch nachádza novú silu v nádeji, aj keď čelíte neistotám. Tento kotevný bod viery nám pripomína, že v Kristovi je vždy možný nový začiatok a žiadna okolnosť nemôže zastaviť prúd Božej lásky. Nech tento refrén pulzuje vo vašom srdci počas celého dňa a slúži ako pripomienka, že kráčate chránení nekonečnou súcitnosťou Otca. Dôverujte, že keď šepotáte tieto slová, prebudza sa liečivá a tvorivá dobrotivosť. Ak vás tento okamih oslovil, vyjadrite svoju vieru komentárom Amen alebo Aleluja nižšie. Zdieľaním tohto vyjadrenia dôvery sa pripájate k všetkým, ktorí túžia žiť ukotvení v Božej milosti. Okrem toho premýšľajte o niekom, kto dnes potrebuje zažiť odpustenie a pokoj. Zdieľajte s ním tento modlitbový okamih a staňte sa nástrojom útechy. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála alebo modlitebnej skupiny, aby ste dostávali ďalšie meditácie a zamyslenia, ktoré posilnia vašu duchovnú cestu. Každý jednoduchý prejav interakcie pomáha budovať naše spoločenstvo veriacich a podporuje šírenie posolstva lásky a nádeje, ktorá mení životy. Zhlboka sa ešte raz nadýchnite a pocíte ozvenu tejto chvály, význania i nádeje doznievajúcu v celom vašom bytí. Čoskoro prejdeme k ďalšiemu bloku, v ktorom oslávime vyhlásenia víťazstva a svedectva prekonania, ktoré ešte viac upevnia vašu vieru. Pripravte svoje srdce prijať mocné zjavenia a sľuby víťazstva, ktoré vás udržia uprostred každodenných víziev. Uvoľnite priestor vo svojom vnútri pre slová, ktoré sme doteraz zdieľali, aby Duch Svätý mohol odhaliť špeciálne vhľady určené práve vám. Zhlboka sa ešte raz nadýchnite a dovoľte, aby prítomnosť Boha odhalila víťazstvá, ktoré ste už dosiahli v Jeho milosti. Pocíťte, ako každý úder vášho srdca rozozvučí hymnu triumfu, pripomínajúc, že v Kristovi ste viac než víťazi. Nech z vašej duše vychádzajú pevné slová. Vyhlasujem, že som slobodný od strachu, pochybností a akejkoľvek útlaku, ktorý sa ma pokúsil zadržať. Pri vyslovení tejto deklarácie si predstavte, ako sa reťaze trhajú, puta padajú na zem a mocné svetlo preráža každú tmu. Nech vás tento obraz posilní a obnoví vám odvahu čeliť výzvam, ktoré ešte prídu. Teraz spojte svoj hlas s hlasmi celej komunity viery, ktorá po celom svete vzdáva poctu Pánovi za boje, ktoré už boli vyhrané. Ako nebeský zbor opakujeme: Tebe, Pane, celá sláva za brány, ktoré si otvoril, za múry, ktoré si zvalil, a za údolia, ktorými si nás previedol svojou mocnou rukou. Pocíťte, ako vďačnosť spája vaše city s tisíckami ďakovných srdc. Každé Aleluja, ktoré znie vo vašej mysli, vlialo odvahu do vášho ducha a pripomína, že keď Boh kráča vpred, žiadny nepriateľ nemôže obstáť. Nech vaša myseľ teraz precestuje okamihy, keď ste zakúsili milujúcu starostlivosť Otca. Vzbuďte v pamäti situácie, keď sa Božia prozreteľnosť zjavila nadprirodzenými spôsobmi, nečakané uzdravenia, zázraky obnovy vzťahov či pokoj, ktorý prevyšuje každé porozumenie uprostred búrky. V tichu ďakujte za každý takýto dar a v srdci uznajte vernosť toho, kto nikdy neopúšťa svoje deti. Každé spomienanie je živým svedectvom, že pod jeho krídlami nachádzame bezpečné útočisko. Vystúpte s krátkou modlitbou vďaky. Pane, ďakujem Ti za víťazstvá, ktoré si už udeľoval, za boje, ktoré si vyhral svojou silou a za púšte, ktoré si so svojou prozreteľnosťou bezpečne previedol. Chválim ťa, lebo aj v čase mojej slabosti si bol mojím útočiskom a pevnosťou. Keď tieto slová vyslovíte, nech vás obíme teplé božské náručie.
Vďačnosť otvára dvere budúcim požehnaniam a uznaním minulých víťazstiev siejete semienka viery pre nové zázraky. Potom nechajte ducha odvahy vzísť vo vašom vnútri a vyhláste Božiu príslušnosť vo vašom živote. Vyhlasujem, že moja rodina je chránená, moje kroky sú vedené tvojou múdrosťou a môj dom je domácou cirkvou, kde vládne tvoja láska. Predstavte si, že ste oblečení v rúchu svetla, ktoré posilňuje každú bunku vášho tela. Táto vyhlásenie zakladá duchovnú pôdu víťazstva a keď ich vyslovíte, upevňujete svoju zmluvu so Stvoriteľom. Vo víťaznej atmosfére si teraz zobraťte do mysle každú milovanú osobu vo vašom živote a nech vás zasiahne tá istá milosť. Sústreďte sa na ich tváre a vyslovte mocné slová viery. Vyhlasujem uzdravenie pre chorých, obnovenie pre zlomených a zaopatrenie pre tých, čo majú nedostatok. Nech vaše srdce slúži ako kanál zástupnej modlitby, prinášajúc ostatným nádej a obnovu. Pocíťte zodpovednosť i privilegium byť svedkom Božej činnosti v životoch, ktoré On stvoril, aby prosperovali. Pokračujte s aktom odovzdania a zverte Pánovi svoje nevyplnené potreby s neotrasiteľnou vierou. Pane, prinášam Ti svoje projekty, obavy a sny, ktoré ešte čakajú na splnenie. Verím, že keď sú zosúladené s tvojou vôľou, ty uskutočníš zázraky. Keď to hovoríte, predstavte si, ako vaše ciele rozkvitajú ako záhrada pokropená dažďom tvojho požehnania. Dovoľte, aby vo vás vzrástla istota, že ten, kto začal dobré dielo, ho aj dokončí. Zostaňte na chvíľu v tichu a vnímajte vnútorný božský ozven: Ja som s tebou. Neboj sa, lebo ja ťa podpieram. Nech tieto slová preniknú do vášho bytia ako semienka odvahy a vytrvalosti. Zhlboka sa nadýchnite a dovoľte pokoju zaplniť každú vašu myšlienku, premieňajúc neistotu na očakávanie víťazstva. Toto je hlas milovaného, ktorý vás uisťuje, že nie ste sami a že čoskoro skutočne prežijete naplnenie jeho zámerov vo vašom príbehu. Dokončite tento čas osláv a viery zbavením akejkoľvek pochybnosti a vyhláste záverečnú vetu. Mám tu a teraz víťazstvo zaistené v Kristovi. Moja viera je väčšia než moje strachy. V jeho prítomnosti som neporaziteľný. Opakujte to v mysli, až kým nepocítite, ako sa hymna dôvery rozozvučí v rytme vášho srdca. Táto konfesia uzatvára naše modlitbové stretnutie a vtlačí do vášho ducha istotu, že každý deň bude sprevádzaný Božím zaopatrením, ochranou a priaznivosťou. Predtým, než ukončíte, ponúknite ešte posledné chvály. Tvoje kráľovstvo je spravodlivosť, tvoja autorita je láska a tvoja vernosť je večná. Chválim ťa, Pane, za všetko, čo si už vykonal a za všetko, čo ešte vykonáš. Nech sa tento hymnus stane vašou osobnou piesňou, formujúc nielen vaše perá, ale i spôsob vášho života, vedený neodvolateľnou nádejou. Vedzte, že s každým krokom nesiete istotu víťazstva ako neomylný štít. Keď pocítite, že čas týchto vyhlásení už upevnil vašu vieru a prebudil vašu nádej, v tichosti poďakujte a pomaly otvorte oči. Pozrite sa na svet okolo seba novými očami, naplnený nádejou a vnútornou silou. Pri každom nádychu si znova povedzte: víťazstvo je moje mocou mena Ježiša. Keď sa blížime k záveru tohto vzácneho času spoločenstva s Pánom, nechajte oči ešte na chvíľu zatvorené a dovoľte, aby ticho, ktoré teraz prebýva vo vašom vnútri, premenilo sa na svätyňu pokoja a neustálej obnovy. Predstavte si, že každé slovo modlitby, každý nádych chvály a každý úkon spovede vytvárajú malé iskry svetla, ktoré vyžarujú teplo a pokoj do každého zákutia vášho bytia. Cíťte, ako sa napätie nahromadené každodennými požiadavkami rozpúšťa v objatí tejto láskavej a prijímajúcej prítomnosti, premieňajúc vaše srdce na plné trúfalosti dôvery. Zhlboka sa nadýchnite a príjmite istotu, že tento stav vnútornej harmónie vás bude sprevádzať pri každom vašom kroku aj po skončení tohto stretnutia. Teraz obráťte svoje srdce vďačnosti k vernému Bohu a vznesiete vo vnútri duše spev ďakovnej chvály. Spomeňte si na každé Božie zázemie vo svojom živote. Zamestnanie, ktoré vás prekvapilo nad vaše očakávania. Pokoj, ktorý prerazil tiesňu vášho srdca uprostred vážnych sporov. A obnovenie vzťahov, ktoré sa javili nezvratne zlomené. Uznajte tiež tiché, hlboké víťazstva, odvahu, ktorá vyrástla v čase strachu, rozlišovanie, ktoré ste dostali pred zložitými rozhodnutiami
a nadprirodzený pokoj, ktorý vás chránil počas dlhých nocí neistoty. Vyhláste s odhodlaním: Pane, ďakujem Ti za Tvoju neochvejnú vernosť, za sľuby splnené i za tie, ktoré sú ešte pred nami. Nech sa táto vďačnosť stane živou silou, ktorá premení vaše myšlienky a stimuluje skutky láskavosti a štedrosti v každom dni vášho života. Ďalej príjmite záverečné pomazanie požehnania, ktoré ukončí každú fázu tejto devocionálnej skúsenosti. Predstavte si božské ruky spočívajúce na vašej hlave, pleciach a na strede vášho hrudníka, vylievajúce na vás duchovný olej, ktorý vydáva vôňu uzdravenia, útechy a prosperity. Keď toto pomazanie pomaly prichádza, ticho v mysli vyslovte: Prijímam pokoj, ktorý presahuje každé rozumové chápanie, ochranu, ktorá stráži každé moje rozhodnutie, zaopatrenie, ktoré naplní moje potreby, a múdrosť, ktorá povedie moje kroky podľa Tvojich ciest. Cítite, ako toto požehnanie ohrieva váš ducha, obnovuje vašu silu a vrhá svetlo do oblastí vášho života, ktoré ešte túžia po obnove, srdcom spevneným vierou a pomazaným Božou prítomnosťou. Príjmite apoštolské poslanie žiť prakticky podľa zjavení, ktoré ste tu dostali. Vyhláste s odvahou: Som solou a svetlom v tomto svete. Prinesiem pokoj, ktorý vo mne prebýva, do každého miesta, kam vkročím, a uteším tých, ktorí trpia. Budem nástrojom zmierenia pre tých, medzi ktorými vládne nezhoda, a živým svedectvom mocnej premeny Božej lásky. Nech táto deklarácia formuje vaše postoje v práci, doma i v spoločenstve, prejavujúc spravodlivosť, láskavosť a súcit, ktoré odrážajú vašu identitu ako veľvyslancu kráľovstva Božieho. Aby plameň tohto stretnutia ostal žiarivý, zaviažte sa pestovať každý deň chvíle modlitby, čítania písma a rozjímania nad tajomstvami radostného ruženca. Naplánujte si pevné časy, ráno pri úsvite, počas prestávky v priebehu dňa alebo pri zmene svetla večera, a urobte zo tohto zvyku neotrasiteľnú prioritu. Používajte vyhlásenia víťazstva a príhovorné modlitby, ktoré ste sa tu naučili ako oporné piliere viery v hodinách skúšky. Takto si upevníte intimitu s Bohom a povýšite svoju citlivosť na pôsobenie ducha v každej situácii. Nakoniec obráťte sa k Duchu Svätému a proste, aby vrili do vášho vnútra každé slovo vyjadrené, každú prežitú emóciu a každé zjavenie prijaté počas tejto modlitby. Proste: Duchu Svätý, zapeč tieto semienka pravdy v mojom srdci a nech vyrastú v ovocie charakteru, múdrosti, lásky a jednoty. Viesť ma verne, aby som žil podľa večných zámerov Otca a mohol denne prejavovať ovocie ducha, lásku, radosť, pokoj, trpezlivosť, dobrotu, vernosť, tichosť a sebadisciplínu. Dôverujte, že ten, kto začal túto prácu vo vás, je verný, aby ju aj doviedol do dokonalosti. Pred ukončením tohto času uctievania vznesie vo vnútri oslavný spev: Tvoje meno je sväté, Pane, Tvoja majestát naplňa nebo i zem, Tvoja vôľa sa uskutočňuje vo mne i skrze mňa. Nech tento hymn ľúbosti odznieva s každým tlkotom vášho srdca a premení vaše vnútro na živý oltár uctievania. Nech radosť spasiteľného diela neustále vibruje vo vašom duchu a inšpiruje vás, aby ste s presvedčením a láskou hlásali evanjelium vždy, keď sa naskytne príležitosť. Teraz vyvolajte apoštolské požehnanie nad vašim životom vnútorným hlasom. Nech ťa Pán požehná a ochráni. Nech rozžiari svoju tvár nad tebou a zmiluje sa nad tebou. Nech obráti svoju tvár k tebe a dá ti pokoj. Númery 6, 24-26. Dovoľte, aby sa tieto slová usadili vo vašom srdci ako ochranný štít, ktorý vás bude sprevádzať na každom kroku, otvárajúc dvere priazne a hojnosti. Cíťte istotu, že vás starostlivý Boh chráni a sprevádza vo svojej láske a moci všade, kam vkročíte. Keď pomaly otvoríte oči, pozrite sa na svet okolo seba novými očami, plnými nádeje a síl, ktoré ste tu prijali. Nájdite chvíľu na to, aby ste si zapísali do svojho duchovného denníka najhlbšie dojmy z tejto skúsenosti a vytvorili tak napísanú pamäť, ktorá posilní vašu vieru v časoch pochybností či únavy. Podelte sa o tieto zážitky s bratom alebo sestrou dôvery, pretože vzájomné svedectvá potvrdzujú Božie dielo v našich životoch a budujú spoločenstvo viery.